Takže tentokrát sa nachádzame v Taliansku, konkrétne pri Neapole a úplne presne pri Pompejoch. Takže dneska je plán ísť a pozrieme si Pompeje. Takže uvidíme, čo sa nám podarí, čo sa nám nepodarí. Včera sme docestovali, no a dneska máme trochu zamračené, ale je to super, lebo včera bolo strašne teplo. Ahojte, ahojte. Co to je? To je kamera. Ja musím dať? No nechaj tak, to mi nechaj tak. Zarinka skúma našu kameru. Včera bolo strašne teplo, dneska je zamračené, ale v zásade sme radi, lebo to bolo, že dnes tu bolo ešte teplo. Davidko sa potil, Starka bola unavená, my sme boli unavení. Takže poďme ďalej a ukážeme si to. Je to tu trochu viac vybudované, ako sme čakali, tak uvidíme. Teraz nachádzame pri bazilike Pontificia, ktorú pôjdeme pozrieť potom neskôr. Teraz ideme rovno pozrieť tie Pompeje. Celkom je to taký masívny kostol. Idem, poď. Takže divadlo v Pompejách. Toto je miesto, kde sa napríklad v roku 2016 odohrával Pink Floyd koncert. Takto asi vyzerali uputavky na ten Pink Floyd, ktoré sa tu odohrávali v 2016. Start tomorrow. Človek by povedal, že to bude zajtra, keďže tam majú prichystané nejaké pódium. A nebude? Mohlo by byť. Là l'acqua che era lì. Ma non potevo mangiare qua, dove ti metti? No. No, la stanza Also jetzt kann man nicht mehr erkennen, dass es weil wir haben gesagt, woher man das weiß, ist das Haus der Julia. Že tieto Pompeje je vlastne historické mesto poblíž súčasného Neapola. Boli zničené vlastne 24. augusta v roku 79, krátko po popoludní. Ľudia až predtým počuli rôzne dúnenia, videli nejaký dým ísť z tej sopky a pravdepodobne aj brali to asi na ľahkú váhu, alebo sa možno aj báli, ale nevedeli čo. No a potom vlastne sopka vybuchla, chrila lávu, kamene, popol asi 3 dní. No a toto mesto a plus ešte ďalšie 4 iné, ktoré sú menej známe, bolo vlastne kompletne pochované pod týmito sopečnými nánosmi. Vlastne potom, keď skončila tieto erupcie, tak
Pompeje boli pochované 6, niekde možno viac metrov vrstvou popola a sopečného prachu. Ľudia, ktorí v tej dobe stihli ujsť pred osudnou tragédiou, tak sa zachránili. No a po navrate vlastne bolo možné sa znova usídliť vlastne v starej časti Pompeji, tak si založili nové mesto, dnešné Pompeji. Super na týchto Pompejoch je, že je tu kvázi pravdepodobne pitná voda. Každý chodí tuto piť z týchto kvázi studní alebo kohutíkov. Takže pravdepodobne to je asi verejný vodovod. No a tuto trochu vyteká, ak ľudia pijú. Tečie a Sarinka tam zbadila nejakého červíka, takže má zábavu. Takže idem pozrieť do nejakej časti, kde nemôžem natáčať videjko, lebo je to niečo nové, akože to ešte objavujú a neviem čo. No neviem, od roku 79, neviem kedy teda začali sa tieto Pompeje vykopávať, ale trošku mi to príde, že tu je ešte čo objavovať? Ešte stále? Čo robili doteraz? Bývalá sopka väzu v pozadí a ruiny mesta Pompeje. No, tu bývali. Toto šomete? No s deťmi je to boj, no. Jedno musíme niesť, lebo máme jeden kočík, druhé tiež je unavené. Takže ideme. Ale musím pochváliť tieto Pompeje, sa mi páči. Je tu takýto chodník popri tejto strednej ceste, ktorý je síce už pomaly aj 12 hodín preč, ale stále je popri kraji tieň, čiže tým, že je aj tak strašne teplo, ale je tu aj tieň, takže sa my vieme pohybovať vlastne v tieni. I keď miestami ten tieň nie je, ale väčšinou je. Takže to miesto, kde nebude chvíľku. Ale malé sme riadne natreli, takže malo by to byť v poriadku. Part of the building with the all of the motor brakes here. Why? The question is always why. Always you have to build a building because you built a myth. They look like me one. With the hook, and you have a sensation that they're near. No. Okay? It's something like a star. Now, the basic Sú 4 hodiny po obede a takto to potom vyzerá, keď idete o 4:00 po obede v Pompejoch. To je, že jedna skupinka od 30-40 ľuďov za druhou a takto so sprievodcami a potom človek nemá ani trochu času na nejaké súkromie a niečo si natočiť bez ľudí. Takže toto sú asi 2-3 skupinky, tam ďalej ďalšie dve a všade sú roztrúsení. Takže treba prísť hneď ráno, ako všade inde, vždycky ráno treba chodiť. Suddenly in the middle between the steps
things don't seep out as you can always let it out. Tak som dobre pochopil, že by to malo byť nejaké bývalé kúpele. Brasil é música. Portugal é. Já que que jovem viajava aguentou o peso. Vstupujeme do pompejských kúpeľov. Tu sa kedysi čvachtali pompenze. Vedel by som si predstaviť nejakú vaničku. I know that it's not very easy. Sú ďalšie kúpele s ďalšími vaničkami. Toto tu vyzerá ako nejaká posteľ, čiže ak je tu naozaj nejaká posteľ, alebo nejaké masážne kreslo, tí ľudia asi moc vysokí neboli. Na družku tak 1,5 m max. Čiže kus poctivého kameňa toto. Stvárňovali kedysi ľudia do svôr a do rôznych kreslieb vlastne to, čo reálne aj videli? Odpoveď nech si každý dá sám. Pozrite, krásna socha centaura. Marie can say that from here. If you
I was thinking of the Rachel. I was thinking of further back. Tak čaute, tak dnes je druhý deň a dneska sme sa rozhodli ráno, že pôjdeme pozrieť sopku väzu, ale keď cestou sme zistili, že väzu je komplet zamračené a boli tam veľa oblakov, tak sme v polovici cesty vystúpili a chceli sme sa dostať sem do Herkulania a nepodarilo sa nám to, takže deti sme potom odviezli naspäť, deti spia s Mírkou doma na izbe a ja som sa sem vybral znova a konečne sa mi sem podarilo dostať, tak som zvedavý, čo tu budem vidieť. A v podstate sa nachádzam pri druhom meste, ktoré bolo najviac zasiahnuté sopečnou erupciou od sopky väzu. To mesto sa volá Herculaneum. A po Pompeách je tu druhé mesto, ktoré bolo tak zasiahnuté, akože tak tragicky ako tie Pompeje a uvidíme, čo tam teda, v akom stave to je to malé mestečko a poďme to pozrieť. Uvidíme. Toto mesto, ako je vidieť, sa nachádza kúsok od mora. Tuto neviem, či je vidno, tam už je more. Sopka väzu, ktorá sme si vraveli, že vybuchla v roku 79, tak vyvrhla sopečný popol až do výšky skoro 40 km a vlastne ľudia tu uhoreli následkom pyroplastických prúdov, ktorí sa na nich valili rýchlosťou nejakých 300-400 km za hodinu, ktoré následne rozpálili vzduch na nejakých 500 stupňov Celzia, čiže títo ľudia moc veľkú šancu na záchranu ani nemali. Pokiaľ teda neušli 2-3 dní predtým, keď už boli nejaké náznaky toho, že teoreticky nejaká sopka môže vybuchnúť. Takže tí ľudia, čo tu zostali a neodišli predtým, tak jednoducho nemali šancu ujsť. A toto je vlastne to Herculaneum, teda respektíve tie ruiny toho mesta. Všetky tieto ruiny boli pochované pod veľkým nánosom sopečného prachu a ľudia, ktorí to eventuálne prežili, tak už ani nemali tendenciu prísť a mesto zrekonštruovať a radšej vybudovali nové mesto. To, čo teraz je vidieť, to je vlastne archeologické nálezisko, ktoré bolo rokmi teda asi už vyčistené a pravdepodobne rokmi boli aj mierne vykradnuté, lebo proste ľudia, čo tu stavali kedysi v histórii, možno niečo v okolí, tak reálny materiál, ktorý tu zostal, takže niektoré veci určite nie sú také, aké by človek povedal, že kde sú tie kvázi tehly, kamene a tak, ale predpokladám, že ľudia, keď stavali potom niečo v okolí, tak čo sa dalo, tak pobrali zo starého mesta a postavali si svoje nové domy. Tak výstok stojí 13 € na predospelú osobu a vraj treba mať batoh vpredu, lebo že vraj sú tam úzke priestory, no tak zatiaľ to tu je celkom široké, tak uvidíme, aké úzke to tam bude.
Tuto sa nachádza taký zaujímavý gekoník. Keďže máme doma nejaké figy, tak toto ma tak zaujalo, tento strom. Vyzerá tiež podľa mňa ako figa, ale akože na tú figu má celkom riadny hrubý kmeň a je taký ostrihaný. Asi pravdepodobne to tak fajne strihajú, že to vyzerá taký veľký figový bonsai, ale dobre to vyzerá takto s tým hrubým kmeňom. Konkrétne toto. Boli nejakí páni, tvrdili, že vraj to boli toalety, nie, ale neboli si úplne istí. Takže nemám na zváženie každého z vás. Dosky, ktoré sa zachovali aksi ako originál, tak sú trochu zásklom, pravdepodobne kvôli tomu, aby ešte vydržali. Vyzerá to, že táto. Z minus 2000 rokov stará popolnatená doska, teda respektíve bývalý preklad. Celkom ešte masívne.
Máme celé čierne za tie roky. A jak to vyzerá, že ešte nejaká okenica originál. Pre tých, ktorí sa cítia byť unavení a si trošku chcú oddychnúť v tieni, tak je tu taká provizorná záhrada vybudovaná, kde sú lehátka a kto chce, môže sa tam prisadnúť, oddychnúť, sú tam nejaké knížky. Ľudia si to vedia pozrieť a prečítať. A asi tu tečie aj nejaká voda, dúfam, že je pitná, idem sa trochu napiť. Pôvodné drevené schody. Jedla plných stolov. Zachoval sa niečo zo stropu. Očividne používali furt len červenú farbu, ktorá bola dostupná. V tej dobe bola najvzácnejšia modrá farba. Teraz nedávno v Pompejoch objavili nejakú modrú izbu, volajú to Blue Room, kde je vlastne vymalovaná modrá stena so nejakými ženskými postavami, ktoré symbolizujú 4 ročné obdobia, ale tá izba žiaľ nie je verejnosti dostupná. Takže je možné si ju vyhľadať na internete, ale nedostanete sa tam. Dobre, super, len tak ďalej.
akvárku pre deti. Zmrzliny, čokolády, všetko. To je biznis toto. Ty si najprv zaplatíš? Ďakujem za to, že to No.